Čaute ľudia, dneska tu máme Compact Humpik a dneska sme ho dokúpili. Máme tu Humpik, je to, vystrojí to 25 metrov do výšky a 16 metrov efekty. Takže potom tu máme, čo tu máme také? Pokud nastalo také napríklad, je to kategória 2. Máme tu Humpik. Čo ešte také. A potom, keď to zapálite, musíte to otvoriť, aby závažie, aby sa to nepravratilo, lebo to je strašne silné. A tu máte zápalnicu, tu je 9 rán a je to od výrobcu Classic. Takže ešte neviem, čo k tomu povedať, takže ešte môj kamarát sa prihovorí. Tak čaute. Ešte. Som sa vám nepozdravil. Tak, tento kompakt má nejak v tých niekoľko tých 85, alebo neviem, čo kde to píše, ale je to dosť ťažký kompakt. Má to veľa zloža, ako tu to píše. Má to 81 gramov. Má tu 9 rán. Tak je to dobrý kompakt, čo dobrý silný kompakt. Takže asi to bude pre naše video všetko. Tak, tešite sa do druhého videa. Čaute.